Takže ahojte, dnešnom videu vám ukážem mňa a moje pecity. Takže pecity je na Facebooku, takže už som tu prihlásená. Takže ideme na to. Takže tu je to. No, neviem, skôr to niečo oprieť. No, pecity je na... Ja to dvere musím, počkajte. Čakaj, že to načítam, zatiaľ zvoním dvere. Postriem si závesy, aby som lepšie videla. Takže v pohode ide. Možno pokrytie záves, čo vidíme. Ináč nevidia. Ja len dobre to načítam. No, už to načítala, takže... Jaj, takže tu mám, že veci dali spin a s tým palcom nevíram. A. Takže... Počkajte. To je moja bitka. Kohot má, ja ešte som neprezliekla, musím prezlieť. Jaj. 12, 11. Ale to je 12, 11. A to len pred chvíľkou. A čo som získala? Nič moc. Takže napápame sa. Jaj. Počkaj chvíľku, kým som napápané. Tak ja neviem, lebo neviem na tom kúkať. A tak to je dobre, to neviem ovládať, že vám zvoniť, ale nevidím tam. Toto dáme. No dobre, takže ináč by som vám ukázala moje izby, ktoré ešte samozrejme nemám hotové a teraz ich idem dorábať. Ale najprv musíme prezlieť. Takže celosvet ukážem vám moje oblečenie. No takže toto je nejaké pyžamko Santa Claus. Tom poslali. Potom nám preč. Potom má ďalšie pyžamko, to skryjeme. No, dáme na chvíľku. Ide pet. Môžem ukázať veci. Toto má nejaké veci. Poďte sa. Tu má topánky. Tieto má stáli doláre. To je tak nádherné. Počkajte, ukážem vám ich takto. Nádherné. Dobre, tu mám ďalšie. Ja mám len nosiť. Tu mám niečo. A ešte tu mám oblečenie. Tu máme plavky. Tak, no takže môžeme ju obliecť. To si? No dobre, takže čo je dáme? Počkej. Mala. Vydrž. Vonku je pekne, je to trošku, takže dáme jej. Čo je dáme? Dáme jej toto. Ja to nevedám na to. Dáme tieto šatôčky a topánočky. Topánočky, tieto. Potom sem náramok.
Nie. Preč. Takže toto sa volá Peci, toto video, prvá časť, lebo bude aj druhá, lebo to všetko nestíham. Takže dobre. No, teraz ideme. Takže toto video vám ukážem ešte izby, ktoré má, a druhé video ich budem ešte skrášľovať. Takže dáme ID5, by ste videli. Takže toto je obývačka. Takáto. Tam hodiny, kreslo, mobil, jedlo. Toto mám, čakajte, by ste lepšie videli. Tu mám také kvetinky, hore nejaké veci, obrázok, gitaru, tuto také. Tuto mám také našaty a také zrkadlieko, také módne. To je prvá izba. Moja izba. Musíme sa pomáhať. Mám novú mamu. Takže toto je moja izba. Ježiši, toho som to spravila. To som zle. Ja musím povedať. Takže toto je moja izba. Nočku to má hračky. Mám svetlo, postiel, vočku. Tu má hlavne hračky. Tu mám také skrábadlo, prevnačky, taký darčekový kôž a toto mám notebook a také veci. Takže ďalšie je kuchyňa. Kuchyňu hotovú nemám, ale takto bude nejako vyzerať. Toto bude podlaha, už mám. Podlahy, kúpeľňa. Kúpeľňa mi vyzerá takto. Čakajte. Na to tu mám záchod, toaletný fén, umývadlo, váňa, toto sa môžu prezliekať a ešte tu mám takéto. No, takže to je toto bude hostiteľňa, taká pre obidvoch ľudí a s dieťačom, také postel, že kočík, takéto pre ženu, takéto je tu. No a toto ešte doplním, tu bude v ďalšom videu. Toto, počkajte chvíľku. No dobre, môžeme ďalej. Takže toto bude ďalšia izba. No, takže toto bude ďalšia izba. Tá sa bude nazývať ďalšej izbe bude škola. Ako keby že môžem učiteľka, takže to bude škola. Ešte máme chvíľku času. To za tú chvíľku času robím tento balíček. Akože mám peniaz v dolárech, tak sa pomínala. No, pomaly to tak. Počkajte chvíľku. Ježiši, ja som vôbec zastavila video, čo teraz? Teraz budeme skúsiť ďalšie video, bude moje pecity. Druhá časť, kde budem dorábať domy a ukázať vám moju záhradu rýchlo. Na záhradu vyzerá takto, čo mám dorobené. Je dorábať takto, také veľké trpe. No takže, a teším sa tu dobro, som do celé. Ja som mu potom, takže čaute a nahrám toto video a idem hneď robiť ďalšie.
A nám samozrejme si musíme toto skúknuť, takže...